vás chvália. Jasný. Nemajú vôbec chus, nemajú žádný sluch a vy necítite rytmus. Ďalšia na rade je vyjebaná mačeta. Tá patná stúka, hovoriaca bruneta, čo s ňou jebe puberta a nemá vlastné hudby. Vystupuješ v legínach, čo je jebe umri. Jednú tam na to končí debata, ktorý je jebe umri. Oj! Marek taky, že ta si zase možná robit píču a taky zní. Slovenské republiky o futbale, jo.